Ale oni majú prehľad najväčší, títo starší ľudia, lebo tých všetci, no, sú, sledujú, strážia ich. Lebo sa dívajú na televíziu. No, všetko. Povedali im, aby nevychádzali z domu, tak čo majú robiť? Ale to je strašné inak, že vo Francúzsku nočný zákaz vychádzania. Ak chceš opustiť bydlisko, vyplniť oficiálny formulár a od čas odchodu z domova a tak, ja si myslím, že v tom Francúzsku to má to byť prehnal už. Toto to u nás by nebolo možné. U nás stačilo povedať, že idem za Borisom a pustili ťa. No, tak u nás je to dobrovoľné, no, vieš? Ale... Tak ako, niečo sa čuduješ. Museli by ste byť dievča. Áno. No. U nás je heslo, idem za Borisom. Ale veľa je už toho tých zákazov, príkazov. Ja si pamätám už, keď o tomto vychádzaní a stretávaní sa, tak keď prvýkrát to vyhlásil premiér Matovič, že teda, že by sme sa mali všetci menej stretávať, tak tiež nejaký dôchodca povedal, prečo by sme sa mali menej, veď ja som sa s ním ešte ani raz nestretol.